Najčastejšie diagnostikujeme výskyt cukrovky, metabolických ochorení, medzi ktoré najčastejšie patrí hyperlipidémia, to znamená vysoké hladiny cholesterolu, trigliceridov, potom sú to rôzne metabolické ochorenia, poruchy funkcie pečene, kyseliny močovej, ďalej je to poruchy krvného obrazu, zvýšené počty leukocitov, práve naopak znížené počty leukocitov, rôzne druhy anémii, ochorenia močovo-pohlavnej sústavy, rôzne infekcie moču. V niektorých prípadoch z moču vieme diagnostikovať takisto aj cukrovku, rôzne obličkové ochorenia a takisto metabolické ochorenia. Mnoho ochorení začína práve tým, že človek o nich vôbec nič nevie. Keď sa o nich už dozvie, alebo začnú prvé signály toho, že nejaké ochorenie v organizme je, väčšinou už to nebýva začiatočné štádium ochorenia. Keď už sa rozvinú príznaky toho, že pacient sa necíti jednoducho dobre. Práve na to sú ideálne preventívne prehliadky, aby včasne odhalili mnoho z týchto ochorení, ktoré boli spomínané.